No Marečku. Ani kokota není vidieť, a to sekerot vôbec. Ne? Počkaj, ideme Počkaj, takto. ne, no už bolo Tak, vidieť, tak, ale... tak. Choď, počkaj, chod Je vidieť naspäť. sekeru? No už teraz, už, Áno, je, už, je. počkaj, á, už, To je? Áno? No, počkaj. Ty poď takto. Už? Lepšie, ne? Á, už to začína byť. Ideme do toho. Ale počkaj, Áno? posvietíme. Á, teraz to je vidieť. No. Počkaj. No, a ideš, chlapec. No, neviem čo kam odletelo, ale... Niečo sme našli. Nový pokus. Ešte raz. A toto sa prejba na dve časti. No čo hovorím, niečo tu odletelo, ale... Ideš!